Novoročná čaša. S ňou, teda presnejšie s pohárom vína z úrody našej vinárskej oblasti si pripili starostovia a starostky obcí, primátorka Leopoldová a vedenie mesta Hlohovec na znak spolupráce samospráv okresu do roku 2024. Je to také obnovenie tradície, ktoré tu bolo aj v minulosti. Aj v mojom volebnom programe bolo, že chcem spájať ľudí. Tak je to jedna z tých akcií, kde spájame ľudí a sú to starostovia, starostky a dokonca pani primátorka z Leopoldova, to znamená okresu Hlohovec. Na tomto stretnutí v podstate si chceme povedať a vymeniť skúsenosti, ktoré nás čakajú v tomto roku. Z minulosti, keď sme mali to prvé stretnutie, tak vyplynulo to, že sme spravili spoločný školský úrad. Väčšina obcí sa pridalo do tohto spoločnoškolského úradu. Ako vnímajú samosprávy doterajšiu spoluprácu s mestom Hlohovec? Predtým sme to my zastrešovali, ale k 31.12. spoločný školský úrad pod nami skončil a vlastne teraz tie obce, ktoré chceli, tak nadviazali spoluprácu so školským úradom Hlohovec a my teda mesto Leopoldov takisto podpísalo zmluvu o spolupráci. Vítame takéto stretnutie s terajším primátorom, pretože myslím si, že táto cesta niekam povedie, keď sa budeme stretávať všetci a nielen starostovci, ale začlení sa medzi nás aj primátor. Myslím si, že určité výhody to bude mať. Sme na začiatku, začíname. V predchádzajúcich obdobiach to bolo trošku komplikované, ale teraz si myslím, že je to na najlepšej ceste. A aké investície riešia v tomto čase samosprávy? Konečne po 6 rokoch sa nám podarilo dotiahnuť úspešné dotáciu na zberný dvor. V roku 2024 by sme chceli troška posunúť okolie školy na inú úroveň a takisto aj vybavenie vnútri, troška rekonštrukciu, až sa nám to podarí, no uvidíme. Ku koncu roku sme ukončovali dva veľké projekty, detské jaskle a detský stacionár, tak to sa nám podarilo úspešne uviesť do prevádzky od 2. januára. No a veľký projekt, na ktorom pracujeme, je rekonštrukcia kina na kultúrny dom. Nechýba za 7,5 milióna kanalizácia. Ale všetky tieto splaškové vody mohli ísť až pekne do Trnovca nad Váhom, kde je kapacitne nevyužitá čistička odpadových vod a mohla byť celá dedina vyriešená bez toho, aby sa riešili čističky odpadových vod. Hlohovec pozýva okolité obce na ďalšie spoločné podujatie. Chystáme 27. marca hodnotenie alebo vyhodnotenie najlepší učiteľ. A to znamená, každý dostane možnosť nominovať svojho učiteľa z obce, alebo teda, aby som nezabudol, na Leopoldov aj mesta. Bude toto vyhodnotenie na zámku, v reprezentačných priestoroch, kde v podstate sa zúčastní aj riaditeľ školy, aj starosta, starostka alebo primátorka.